S príslušníkmi verejnej bezpečnosti sme navštívili niekoľko reštauračných zariadení, kde v minulosti zistili porušovanie ustanovení zákona číslo 120 o boji proti alkoholizmu. Počas našej návštevy sme však v Mýte v Kysuckom Novom Meste nezistili prehrešky podobného druhu. Na návštevu nášho štábu boli zrejme dobre pripravení. Horšie to však dopadlo v reštaurácii Beskyt v Čadci, kde sme prišli na telefonické vyzvanie príslušníkov obvodného oddelenia verejnej bezpečnosti v Čadci. 6 mladiství zákazníci sa tu občerstvovali 12-stupňovým pivom. Ako túto skutočnosť zdôvodňoval obsluhujúci personál? Vypočujme si ich obranu. Príslušníci verejnej bezpečnosti z obvodného oddelenia v Čadci zistili, že ste podali alkoholické nápoje, konkrétne išlo o pivo 12-stupňové, mladistvím, teda osobám, ktoré ešte nedovršili 18. rok veku. Tu sú dôkazy o tom. Prečo ste to urobili? Som to pri tej robote, teraz akurát nie je viac, bolo akurát taký frmol roboty, takže som nestačil, ak sa povie, zareagovať na to. O tom, že pri poháriku sa dá aj príjemne posedieť, sme sa presvedčili v hoteli Lipa v Čadci. Príjemné prostredie, umocnené vzornou obsluhou, svedčí o tom, že poskytovaniu služieb v tomto reštauračnom zariadení venujú pozornosť, akú si zasluhuje. A keď sme už pri poháriku, aj keď v ňom nie je povzbudzujúci nápoj, ale len malinovka, aj pri nej možno stráviť príjemné chvíle. Veď títo mladí ľudia si určite majú čo povedať a nepotrebujú k tomu elixír v podobe alkoholu. Nech sa o baroch hovorí čokoľvek, v hoteli Lipa sme našli len mladých ľudí, ktorí sa baviť chcú a baviť sa vedia. Treba však povedať, že k tomu majú vytvorené podmienky, za ktoré by sa nemuseli hanbiť v žiadnom inom meste. Aj to je vizitka kvalitných služieb, tam, kde ich poskytovaniu venujú náležitú pozornosť. Na druhej strane treba však povedať, že problém alkoholizmu sme si nevybrali náhodou, lebo tých vzorných pohostinských zariadení je stále ešte ako šafránu. Za to tých, o ktorých hovoríme, žiaľ v tom opačnom slova zmysle, je neúrekom. Je však alkoholizmus naozaj taký problém, o ktorom treba neustále hovoriť? Áno, aj v našom okrese je alkoholizmus jednou z príčin trestnej činnosti. Napríklad v roku 1984 13 ľudských životov vyhaslo pre alkoholizmus. Najčastejšie prípady to bývajú pády pod motorové vozidlá, pod vlak, otrava alkoholom, ale nie sú výnimkou ani prípady, keď sa občania medzi sebou pobijú a takéto výsky končia tragicky. Nie sú výnimkou ani prípady, keď rodičia alkoholici zanedbajú povinnú výživu alebo výchovu svojich detí. I keď v našom okrese robíme veľa preto, aby sme obmedzili alkoholizmus, aby sme proti nemu bojovali, ostávame ešte tejto úlohe veľa dlžní a nielen my, bezpečnosť, ale všetky orgány a organizácie, ktorých náplňou je výchova ľudí, výchova našich občanov. Musíme preto zmobilizovať všetky síly a prostriedky, aby sme túto úlohu čo najlepšie zvládli.